tomto videu vám vysvetlíme, ako inteligentne systém SenseT prerozdeľuje zákazky medzi vodičov a že je to jeden z najférovejších a najinteligentnejších systémov, aké momentálne na trhu pre taxislužby môžete nájsť. Systém pri prichádzajúcom hovore automaticky zohľadňuje najobjektívnejším spôsobom podľa viacerých pravidiel, ktorému vodičovi danú zákazku priradí. V praxi berie v úvahu napríklad tieto faktory. Ktorý z vodičov najdlhšie stojí bez zákazky, ktorý vodič je v meste alebo je mimo mesta, alebo ktorý vodič má pauzu, prípadne je na obede. Jedným z veľmi dôležitých faktorov, s ktorým v SenseTe veľmi pracujeme, je práve miesto a lokalita zákazníka, kde predpokladáme, že býva, alebo z ktorých miest sa najčastejšie vozí. Tento mechanizmus je umelou inteligenciou a unikátnym systémom nášho portálu. Umelá inteligencia SenseT sa učí z dát, ktoré nazbierame popri vašich zákazkách. Je pre nás teda veľmi dôležité, aby vaši vodiči správne odklikávali, kde je nástup a kde je výstup zákazníka, nakoľko z týchto dát vyhodnocujeme, kde ten zákazník najčastejšie nastupuje a najčastejšie vystupuje, vďaka čomu vieme perfektne prioritizovať pred nejakou frontou alebo pred nejakou bežnou polohou vodiča. Umelá inteligencia berie v úvahu samozrejme aj čas a miesto nástupu v rôznom dni v týždni a napríklad inak v noci alebo inak cez deň. A na základe týchto dát prioritizuje frontu a poradie vodičov. Systém nepozná žiadne sympatie ani kontakty. Neuprednostňuje žiadneho vodiča alebo nejakých kamarátov. Vodič, ktorý pracuje efektívne a správne, používa aplikáciu a preberá všetky zákazky, sa touto logikou prirodzene posúva stále vyššie. Prirodzene aj naopak, vodič, ktorý často ruší zákazky, odmieta alebo nepríjma hovory, sa prirodzene dostáva v poradí nižšie a dostáva zákazok menej. Je to férové pre všetkých, bez výnimky.